Kamoši, a nechcel som, ale musím vás zakilovať ešte 7. videom. Klobúk dole, kto to dopozerá, ale budete dobre informovaní a bude to veľká služba pre nás samotných na recepcii a trénerov. Veľmi pekne ďakujem teda už vopred. Kids CrossFit ostáva aj od nového roka, ostáva pravdepodobne v tie isté dni, aj v tie isté časy. Jediné, čo sa mení, nebude suma 5, ale bude suma 6 eur za dieťatko. Rozmýšľame tam ešte tiež nad nejakou jemnou formou rodinnej zľavy, alebo keby bolo tých detičiek viacej, že donesieš 2-3 deti, viem, že niektorí z vás máte viacej potomkov, klobúk dole. Ak to bude aktuálne, dáme vám vedieť, ale každopádne zapamätajte si, CrossFit Kids, tie isté časy, 6 eur na dieťa. Chcem pripomenúť, že máme možnosť nabiť si kredity, kedy sa to v Spríme v našom prihlasovacom systéme volalo Gymcoiny. Myslím, že sa to tam volá kredit, respektíve credit. Môžete ich využiť na nákupy čohokoľvek, či produktov, alebo permanentiek, členstiev a tak ďalej. Ale chcem dať do pozornosti, že pokiaľ niekto z vás bude chodiť na tréningy napríklad výnimočnejšie, teda napríklad raz za týždeň a nechce si za každým cálovať jednorázovo, to znamená, že riešiť ten cash a teda, tak môže si, poviem príklad, už podľa nových cien januárových nabiť 100 eur kredity, ktoré mu neutečú, nemajú absolútne žiadnu expiráciu a môže za ne prísť 10 krát cvičiť v časovom rozmedzi, jak je líbo. Takže toto som chcel pripomenúť. Dôležitú vec, ktorú som chcel pripomenúť, nie je možné kombinovať zľavy. To znamená, že ak sa rozhodneš ísť do zdieľaného členstva, tak nemôžeš si k tomu aplikovať ešte aj zľavu 10% na rodinné členstvo. Prípadne, keď sa rozhodneš využiť zľavu benefit predplatného a prepracuješ sa na lacnejšiu permanentku, to znamená, že možno až z 95 na 75 eur, nemôžeš tieto zľavnené ceny kombinovať s rodinným členstvom. Hej. Z logických dôvodov, ale samozrejme aj z takých, aby sme sa my na recepte nezbláznili a aby sme proste nerobili chyby, keď to budeme v kalkulačke rátať hento percento, takých 5 eur dole, to hore, proste chápte nás. Štandardné CrossFit tréningy by sme chceli naozaj eliminovať, aby tam nechodili ľudia bez skúseností. Pokiaľ chceš niekoho ku nám priviesť, alebo chce niekto nový z vášho okolia vyskúšať CrossFit, prosím, odporúčte mu striktne lekcie CrossFit Light. Nevrajím, že nebudeme ochotní spraviť výnimky, prípadne keď budeme robiť nejaký Bring a Friend Week, tak premyslíme, ako to spravíme, ale skúsime sa naozaj s čo najväčšou striktnosťou tohto držať od januára. Babysitting, opäť info pre rodičov, mali sme ho, respektíve stále ho máme v konkrétne dni a konkrétne hodiny. Od januára, ak bude naša babysitterka, žirafka Katka súhlasiť, tak to bude pokračovať. Či sa tam bude niečo meniť po finančnej stránke, to vám ešte neviem dať vedieť. Každopádne to prezistím. Aktuálne je to tak, že kto si tam donesie na hodinku, teda hodinku plus dieťatko, tak za opatrovanie zaplatí Katke 3 eurá. Ak má niekto 2 detičky, a donesie tam 2 deti na to, aby mu ich Katka hodinku opatrovala, tak za to zaplatí 5 eur, že má tam vlastne euričko zľavu. Toto zatiaľ ostáva, ak by sa to zmenilo, tak ja, alebo Lenka, alebo Katka vám dá vedieť, že je to inak. Toto je vlastne na Katke, nechcem povedať, že to je Katkin biznis, ale v podstate my do tohto nevstupujeme, od nás je benefit to, že ponúkneme priestory a pre nás a užívame si tú výhodu, že ten človek u nás môže tráviť svoj čas a používať svoje členstvo. Takže toto je dostatočný benefit, ktorý my z toho máme. A chcem pripomenúť, naozaj vy v podstate máte veľmi dobrú morálku, čo sa týka nejakého prihlasovania a odhlasovania na tréningy. Chcem dať do pozornosti, tréningy majú obmedzenú kapacitu. Vieme tie tréningy nejakým spôsobom vždy ohnúť, prispôsobiť. Vieme byť trpezliví, vieme využiť vybavenie z nejaké alternatívne, prípadne vieme využiť priestor v dujete od cviční. Je to všetko na trénerovi, ale samozrejme ide aj o ten komfort cvičenia a o samotnú bezpečnosť. Prosím vás, priatelia, chcem vás poprosiť, aby ste sa naozaj poctivo prihlasovali na tréningy. Aj na tréningy ranné. To znamená, že nebude našim cieľom teraz otáčať ľudí vo dverách, ale možno budeme už od januára aj v týchto veciach striktnejší. Veľmi nám ide o bezpečnosť a vaše pohodlie a o to, aby ste mali dostatok trénerovej pozornosti, aby sa niekto necítil ukratený. Čo sa týka odhlasovania, môžete sa odhlasiť najneskôr hodinu pred tréningom. Neskôr vám to už nepôjde. Systém automaticky vám tam dá penaltu, to znamená nejaký trestík. A ten trestík bude pri neobmedzenej permanentke, že vám ju skráti o deň.
preto si vždycky svoju permanentku sledujte, je to vaše členstvo. A pri obmedzenej permanentke, to znamená nestíhačovi, ten vstup už nebudeš môcť využiť. To znamená, on sa bude potom v systéme tváriť ako využitý. Takže asi toľko. Ešte raz veľmi pekne ďakujem každému z vás, kto to dopočúval. Ak máte nejaké info, otázku, spätnú väzbu, napíšte mne alebo sem do komentára, optimálne do tej facebookovej skupiny. Ja verím, že je to všetkým jasné a že vám tieto zmeny prídu logické. Všetko by to malo smerovať tam, aby proste sme naozaj z trenérstva a z provozovania gymu spravili plnohodnotné zamestnanie a poslanie. Takže viete, aká doba je, čo sa teraz aktuálne rieši, aké sociálno-morálne problémy a my naozaj nechceme byť na chvoste a chceme žiť na úrovni a plnohodnotné životy. Ja verím, že našu snahu oceňujete a že nám to bude spolu klapať od januára. Veľmi pekne ďakujem za stále prejavovanú dôveru. Neberte to ako klíše, je to úprimné poďakovanie. Máme vás radi. Čaute.